Nápady pre šikovné ruky sú určené na dobré správy, rozhodne tie schránky. Aha. Z kráľovského mestečka Smolník. Tu sa dolovala meď, striebro. Táto vaša chalúbka je veľmi stará však. Traduje sa, že to je vlastne najstaršia, nejak siaha do 500 rokov údajne. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.